Takže toto jede praví kulturisti, ty kokot, nejaký veľkodla chlpatý, no povedz nám, si ochotný zjesť tú surovú pečenku? Surová pečenka je najlepšia pečenka, keď sa uvarí, stratí svoje čaro, už je suchá jak ponožka. Preto, keď je surová, je krásne štrávnatá. Mňam, a chutí najlepšie. Počul som aj také, že sa niečo môže stať. Zatiaľ sa mi nestalo. Stalo sa mi len to, že mi vykockovalo brucho. Dite. Lebo to je práve krmivo pre šelmičky ako som ja. Ukáž, jak to máš pekne rozdelené. No. Toto ulovil a potom bude z toho, čo zasadil. Áno. Potom poviem cvičiť. Daj si ešte jednu tú pečenku. Aha. Dite. Počkajte, to je celé. Ja to chcem vidieť v ústach. Nás netočím porno aj. Veľmi dobrá. Jedna skladba.